cenné hate, alebo aj teda pôdopokryvné rastliny, ktoré sme sem nasadili, všetky slúžia tomu, aby sa zemina nezosúvala ďalej dole. Treba povedať, že pri samotnej revitalizácii sme museli chodníky doslova vykopávať a preto sme urobili tieto opatrenia, aby Hradný kopec slúžil ďalšie desiatky rokov našim obyvateľom, tak ako aj návštevníkom z celého regióna. Návštevu Hradného kopca ukončíme pri bráničke, ktorá slúži ako vstup z Jesenskej ulici. Zároveň vás týmto pozývam na návštevu Hradného kopca. Dokončujeme posledné detaily a pevne teda verím, že keď budete mať trošku času, tak sa prídete pozrieť na tie krásne výhľady, ktoré sú z tohto miesta.